65-33, asi si chcela ísť trošku ďalej, ale bol to hneď prvým pokusom taký nádejný začiatok. To som si aj myslela, potom neviem ani čo sa stalo. Určite som chcela viac, neviem ani koľko bola prvá 12, ale nebolo to nič, čo by nebolo v mojich silách, si myslím. Je to krátko, potom neviem ani čo mám k tomu povedať. Mrzí ma to, no neviem. A ten prvý hod, tam si cítila, že by to mohlo byť dobre? Tam ti vyšlo viacero veci? Ten bol práve že uvoľnený. Nešla som ani, ako sa hovorí, že na istotu, ale proste žila som do toho taká uvoľnená, že idem si hodiť prvý hod. Potom som chcela pridať a začala som robiť už moje zlozvyky, neuvoľnená. Ramenami som to ťahala, bolo to také celé, že som chcela hodiť ďaleko a nebolo to tak, ako som to mala spraviť. No. A celkovo 21. asi si aj o tom snívala trošku lepšie, že o nejakom vyššom mieste? No ja som určite chcela v finále. Hovorím, že tá 12 nebolo nič, čo by sa nedalo dosiahnuť a žiaľ mi to nevyšlo, no je to pre mňa určite sklamanie. Ty si sklamaná, ale vyzerá, že ešte viac je jedno poľské dievča, bronzová medailistka z olympiády. Nejak si vnímala jej takú športovú tragédiu na týchto majstrovstvách Európy? Keď akože súťažíte, tak si nevnímate teda tých ostatných až potom. Ja som jej povedala, že proste, že nech neplače, že to sa stáva aj tým najlepším, a ona patrí medzi tých najlepších, ale vôbec si to nechcela, akože nepripúšťala si to proste, že to je pre ňu zlyhanie úplné. Stáva sa to aj najlepším, stáva sa to aj, prekvapia tí poslední, tí prví vypadnú, tie kvalifikácie sú také nevyspytateľné, to sa nedá predpokladať dopredu, preto vždy hovorím, že každý začína od nuly a všetko sa môže zmeniť za tie 3 hody, čiže hovorím, prvý môže byť posledný a posledný môže byť prvým, ako to bolo v jej situácii. Jasné, ale asi aj pre teba veľká skúsenosť aj takéto podujatie, tú atmosféru hádzať v nej? Tak každá veľká súťaž, takýto meeting má niečo do seba, že sa z toho človek niečo naučí. Ale toto už nie sú moje také prvé veľké preteky. Ja som mala aj v Amerike, NCAA, ACC, tie veľké proste americké konferencie a všetko, takže nemám s tou atmosférou žiadny problém. Vždy, keď najviac sem, tak to proste pokašlem a neviem, kedy sa to konečne naučím.